Janka, všetko najlepšie, toto je to najlepšie z kapely Bižutérier a prajeme ti k tvojim 18-nám. No to všetko, čo si nechcela povedať, alebo čo si len tak tajne myslela, tak sa to vidí. A keď by si chcela, môžeš mi zavolať, no to zároveň. Dobre? Že čo? Že si môže zavolať. Môže mi zavolať a ja jej povím, čo nevím. Začni ty. Takže Janke, 18. narodeninám, gratulujeme, všetko najlepšie. Áno, všetko najlepšie. Janka, posielam pusu. Veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky. Díky chalani. Viktor, ešte ty povedz mojej sestre Janke niečo k 18-ke. Nech to užije. Ja nech nepije. Alebo teda, nech viacej nepije, teda ani menej, no a tak akurát, že sa řekne ako tak. Janka, tak toto máš odo mňa a od konfliktu. Ľubím ťa.